Čaute, ahojte, čaute ľudkovia, vítajte pri ďalšej epizóde Múdre reči a dneska tu máme kolegu, čo už raz bol. A ahoj, čau. Čau. Michal Navrátil, som veľmi rád, že si prišiel medzi nás. O čom sa dneska ideme rozprávať, pane? Dnes sa budeme baviť o dekoratívnych podlahách, čiže budú to troška rozdielne podlahy, ako sme preberali naposledy. Tedy to boli epoxidové živicové systémy. No minule sme riešili, áno, veľké epoxidové živicové systémy na buď obrovskú halu, kde proste bude to namáhané technicky a musí to vydržať a tak. A dneska ideme čo riešiť? Niečo maličké, čo nemusí vydržať, alebo... Dnes budeme riešiť niečo aj malé a niečo možno väčšie, čo sa dá z toho zrealizovať. Určite to bude odolné, čiže dlhotrvácne. A samozrejme tie podmienky alebo odolnosti tých podlah budú trošku iné. Naposledy tie epoxidy tam, či už sa jedná o vysokú mechanickú odolnosť, ako si povedal, nejakú chemickú odolnosť, teplotnú odolnosť, o ktorých sme sa rozprávali. Tak dnes to bude naozaj tá dekoratíva. Pretože tie požiadavky trhu a investorov sú rôzne. Nie vždy každý si predstavuje, že ten priestor má byť nejaký sterilný, jednofarebný, jednotvárny, ale má sa trošku prejavovať nejakou škvrnitosťou, dajme tomu, a nejakým prírodným vzhľadom. Takže o tomto sa dnes budeme baviť. No a na to nebudeme asi používať tie epoxidové, ako som správne pochopil, ale dostávame sa do sféry cementovej podlahy? Správne chápem? Veľmi dobre si to pochopil, áno. Pretože cement nám bude vytvárať tú vlastne prírodzenú škvrnitosť toho povrchu na rozdiel od tej syntetickej živice. No a ak som správne pochopil, tak sa bavíme o podlahe, ale môžeme sa baviť aj o stenách. Môžeme sa baviť aj o stenách, čiže tieto systémy sú vhodné či už na povrchy podlah, ale takisto aj na steny. Budeme sa baviť ale o trošku rozdielnych systémoch, čiže ten, čo použiješ na podlahu, v niektorých prípadoch, teda konkrétne v tomto, ho nebudeš vedieť použiť na stenu. A opačne zase príklad, ktorý ti ukážem na stenu, ten budeš vedieť aplikovať aj na podlahu, ale takisto aj nejaké schodisko, to znamená, ak chceš vytvoriť nejaký ucelený dizajn v danom priestore, tak môžeš pekne spraviť aj stenu, môžeš nejaký pultík napríklad z toho vytvoriť a tak podobne. No áno, ono je to teraz veľmi moderné, ako keby používať celé tieto systémy, aby to vyzeralo tak brutalisticky a krásne, ale stále hovoríme, toto moje najobľúbenejšie slovo asi od vás, od mapejakov, systém sem, systém tam. Povedz mi prosím ťa teda konkrétne, o ktorých systémoch sa ideme rozprávať. Super, takže bavíme sa konkrétne o systéme Ultratop a Ultratop Loft. Čiže Ultratop je tá stierka, ktorá sa bude aplikovať na podlahu a Ultratop Loft je zase systém, ktorý vieme spraviť na stenu, ale takisto ho vieme spraviť aj na podlahu alebo schodisko alebo ten spomínaný pultík. No a rozprávame sa o akých milimetroch, alebo koľko veľa toho musím, bude to 10 cm stierka, alebo ako to funguje vlastne? Jasne. Ultratop systém je vlastne samonivelizačná stierka, ktorá je priamo pochôdzna. To znamená, nemusíš na ňu lepiť parkety, proste je to povrch, ktorý chceš, aby zostal viditeľný potom, ako ho naaplikuješ. Čiže presne vyleješ. Je tam samozrejme limitovaná hrúbka. Od 5 mm do 4 cm si schopný naaplikovať takúto vrstvu, čiže pri výstavbe musíš počítať aj s tým výškovým rozdielom, ktorý si tam necháš ako rezervu, aby si vedel nejaké prahy napríklad skryť pod dverami alebo podobne. Okná otvoriť alebo dvere. Áno, to by bolo tiež výborné, hej, myslieť na takéto veci. Takže a na rozdiel potom od Ultratop Loft systému, ktorý je naopak tenkovrstvý systém, pohybuje sa v hrúbke od 2 do 3 mm zhruba, či už sa bavíme o podlahe alebo stene. Tam vždy pri podlahe a stene bude jediný rozdiel a to je v príprave toho podkladu alebo v realizácii toho základného náteru, dajme tomu. No a tak počkaj, toto nevyzerá až tak akože nejako super zložito, poviem otvorene. Len tak vyliať a nechať to tam, ono sa to samo nivelizuje, v podstate nič na to netreba lepiť, to by som si vedel urobiť aj ja sám, nie? Myslím si, že už si dosť vytrénovaný za tieto diely, že by si to vedel sám zrealizovať, ale určite odporúčam, pokiaľ by niekto nad tým uvažoval, tak musí byť dostatočne manuálne zručný a mať nejakú skúsenosť s aplikáciou podobných materiálov. Ak tak nie je, tak by som sa skôr obrátil na nejaké realizačné firmy a v prípade, ak teda sa rozhodneš naozaj, že by si to chcel zrealizovať, tak určite je v prvom rade pre teba osloviť nás ako dodávateľov týchto systémov, aby sme ti tú aplikáciu nejakým spôsobom ukázali, možno preškolili a aby sme si vyskúšali možno nejakú menšiu plochu zrealizovať a potom sám odhadne, že či si schopný alebo nie si schopný tú plochu zrealizovať. Treba si uvedomiť, že tú plochu
ktorú budeš realizovať, bude finálna povrchová úprava. To znamená, už sa s ňou nebude nič následne diať. Čiže ako sa ti to podarí na ten jedenkrát, tak to zostane. Alebo budeš používať možno niečo iné na prekrytie. Presne akurát mi napadlo, že a tak už sme rozprávali o nejakých systémoch, ktorí by ma vedeli zachrániť, ak to urobím zle. No a na čo sa mám, prosím ťa, pane, pripraviť, keď dajme tomu si poviem, že do tohto idem? Aká je tá postupnosť pri celej aplikácii? Len nech si to viem predstaviť nejako. Jasné. Najdôležitejšia je príprava podkladu, to sme si hovorili aj minule. To znamená zhodnotiť, či je podklad dostatočne pevný na tú moju požadovanú aplikáciu, ktorá tam príde. Zhodnotiť predpokladám profesionálne. Nie tak ako, že Slova kúpuje auto, že kopneš do kolesa. To je dobré, naozaj. Áno. Okay? Ale úplne laicky, najjednoduchšie pre teba zhodnotiť môžeš aj tak, že spravíš nejakú jednoduchú výripovú skúšku. To znamená, máš kľúč, ktorý už nepotrebuješ používať, aby si otvoril potom dvere. Tak zarieš do podkladu a zistíš, či je dostatočne pevný. To je úplne také najbanálnejšie, najjednoduchšie zistenie. Ako náhle sa nám ten kľúč zarie do nejaké hĺbky toho podkladu, tak vieme, že povrch nemáme úplne vhodný na aplikáciu týchto systémov. A ďalej sa musíš dobre zabezpečiť na tú realizáciu, pretože spracovateľnosť samotnej stierky je veľmi krátka. Tu sa bavíme o nejakých 15 minútach. Odkedy ju zarobím? Áno. Pokiaľ mi stuhne vo vreci alebo v kybli? Áno, v kybli, aby si to vôbec spracoval. Takže na tú hrúbku, pokiaľ sa rozhodneš, že si chceš vylievať v hrúbke 10 mm, tak budeš potrebovať relatívne veľké množstvo materiálu, aby si vedel kontinuálne dodávať na to miesto, ktoré chceš zrealizovať. Takže potrebuješ mať zohratých ľudí, čiže tí, ktorí aplikujú stierku, ale aj tí, ktorí pripravujú tú samotnú hmotu, aby si mal dostatočné množstvo, aby tam nevznikali rôzne defekty v rámci napájania jednotlivých dávok. Takže toto je veľmi dôležité. A v neposlednom rade určite dôležité je, pokiaľ sa rozhodneš pre iný povrch, ako je ten naturálny. To znamená, že by si sa rozhodol pre brúsenie, tak budeš potrebovať už relatívne profesionálnu brúsku a profesionálne vybavenie, aby si tento povrch dokázal dostať do takej kondície, ako si predstavuješ. No a je tam nejaký základný ako keby rozdiel teda medzi tými dvomi? Jedno je samovylievať sa, nič nemusím, druhé by som asi mal prebrusovať, alebo tak? Prebrúsujú sa obe. Rozdiely samonivilizačná stierka môže byť použitá ako finálny povrch bez akéhokoľvek brúsenia, to znamená nejaký naturálny efekt tej cementovej stierky, ktorý zostane zachovaný. Potom ho môžeš jemne brúsiť brúsnym papierom, prípadne vieš otvoriť až plnivo tej samotnej stierky a vznikne také mikroteraco. Samozrejme vždy povrch treba uzatvoriť vhodným uzatváracím náterom, čiže buď sa používa nejaký hydrofóbny náter, alebo sa používa nejaký polyuretánový lak. Čiže toto je tá cementová stierka, ktorá sa aplikuje na podlahu. A na stenu sa aplikuje cementová pasta, taká stierkovateľná, čiže to sa pekne stierkuje, oceľovým hladítkom sa aplikuje v niekoľkých vrstvách. Tak. Áno. A toto si úplne správne teraz trafil bez toho, aby si sa ma niečo opýtal. Čiže finálny efekt bude záležať od toho, ako to budeš realizovať. Čiže podľa toho, aké nárade použiješ, aké ťahy budeš na tej stene používať, tak tam vlastne dá sa povedať, bude tvoj podpis na tej stene. Čiže aj to si môžem ja urobiť dekoratívne ako keby podľa seba? Že si tam môžem urobiť, čo ja chcem, ako keby? Vieš, čo myslím? Môžem si tam ovečku nakresliť alebo niečo také, či to nie? Môžeš, ovečku som ešte nevidel, že by sa niekomu podarila. No dobre, tak tradičný diamantový vzor, dajme tomu, OK? Áno, určite. Takže viete si tú stenu prispôsobiť podľa toho, alebo teda aj podlahu, aký vkus máte, alebo čo preferujete, aký vzor, či to preferujete viac škvrnité, menej škvrnité a podobne. Takže pokiaľ chcem realizovať aj podlahu a aj stenu, aby som to mal, dajme tomu, tak jednotné, lebo dajme tomu som nákupné centrum alebo trošku väčší byt. Potrebujem len tieto dva systémy? Relatívne áno. Môžeš to zvládnuť dokonca s jedným. Čiže Ultratop Loft systém môžeš použiť aj na stenu, aj na podlahu. A nemusíš používať samonivilizačnú stierku Ultratop. No a povedz mi prosím ťa, lebo však toto je moja obľúbená vec u vás, je toto ten cement, ktorý je iba chudačisko jeden šedivý a máme ho iba v jednej možnosti, alebo môžem v rámci dekoratívnej záležitosti mať aj nejaké iné farby? Môžem mať rúžové?
Môžeš mať aj rúžové. Takže presne ako si povedal, nejedná sa len o ten klasický nejaký šedý cement, ale tieto cementové zmesy sú už pripravené, vopred namiešané farby. Čo sa týka ultratopu, tak je dodávaný v 10 základných farbách, čiže skôr sa jedná o nejaké šedé, hnedé a také prírodné zemité farby. A čo sa týka potom ultratopu Loft System, tak tam už máš na výber trošku širšie portfólium, tam sa nachádza 200 nejakých farebných odtieňov, z ktorých si môžeš vybrať a môžeš ich spolu kombinovať a už podľa toho, aká je tvoja fantázia. No a kde toto všetko zoženiem, pane? To akože nenájdem to asi len tak bežne v Samoške. Znova sú to zložité systémy. Musím niekde dojsť a povedať, dobrý deň, potrebujem ultra top systém alebo ultra top loft. A oni, že máme ešte lepšie, máme ultra top super špeciál. A ja, že to si poprosím, 12 kyblov toho. Za ideálnych podmienok je najlepšie kontaktovať našich obchodných zástupcov, čiže v každom regióne máme obchodného zástupcu, ktorý odporúči vhodný systém, aby sme najprv zhodnotili, či ten povrch je vhodný na aplikáciu týchto systémov, čo je naozaj veľmi dôležité. A následne vám vedia odporučiť v danom regióne aj nejaké vybrané stavebniny, s ktorými spolupracujeme, prípadne obchodné miesta, kde si tento materiál vieš ty objednať alebo ktokoľvek v rámci celého Slovenska. Takže toto je ten ideálny scenár. Samozrejme, ak zavítaš do väčšiny stavební na Slovensku, pretože tá naša sieť je naozaj veľmi široká, do ktorej dodávame, tak si myslím, že nájdeš odpoveď aj tam priamo. Takže perfektné. Ďakujem ti, pane. Ďakujem aj ja. Ja ďakujem viacej. A vy ostatní dostali ste krásny návod, nemáte sa na čo vyhovárať. Pokiaľ chcete, zavolajte Mapei, napíšte Mapei, alebo rovno sa zastavte, viete, čo si máte vypýtať a držím palce.